Jazzový festival My Unique v Berlíne otvorilo slovensko-nemecké trio kontrabasistu Petra Čudeka. Jeho tvorba vychádza zo slovenského folklóru. Prestížnu akciu organizujú veľvyslanectvá a kultúrne inštitúty členských štátov Európskej únie. Rodák zo Žiliny Peter Čudek, dnes žijúci v Mníchove, vystupuje na svetových pódiách a v klube Šlot zahral so svojím triom celé spektrum od vlastnej tvorby až po jazzovú verziu Stingovej skladby Message in the Bottle. Vo svojom repertoári však nezabúda ani na svoje korene. Moja muzika vychádza z môjho pozadia vlastne. Zo slovenskej folklórnej muziky je veľmi melodická. Hrám americký jazz alebo európsky jazz, takže vlastne je tam aj rytmika, ale hlavne je to melodická muzika, ktorá má trošku melancholický charakter. Po koncertoch Janoškovcov v Mníchove a Alter kvarteta s Nikolajom Nikitinom v Lipsku ponúkol Slovenský inštitút v Berlíne nemeckému publiku doslova hudobnú lahvodku. Vždy sa snažíme ponúknuť špičkovú jazzovú formáciu. Tento rok naša voľba padla na trio Petra Čudeka. Tých dôvodov bolo samozrejme viac, ale v jeho hudbe je veľmi silne prítomný slovenský motív. Slovenský kontrabasista vidí veľký posun vo vývoji jazzu v posledných rokoch od kopírovania amerických vzorov. Dnes vlastne Európa má svoju vlastnú identitu. Veľa krajín, Švédsko, Nórsko, Nemecko, Francúzsko, Anglicko, všetci vychádzajú povedzme, do určitej miery z toho amerického jazzu, ale pridávajú tomu svoju kultúru, svoju kultúrnu identitu. Takže vlastne myslím si, že je to veľmi, veľmi krásne a veľmi obohatené, že vlastne, že ľudia hrajú americký jazz s arabskými alebo izraelskými prvkami, alebo ako dneska so slovenskými prvkami. Takže to je vlastne niečo, čo myslím, že je veľmi pozitívne. Trio Petra Čudeka otvorilo 6-dňový jazzový festival. Na pódiu tu v klube Šlot sa vystriedajú hudobníci ešte z viacerých európskych krajín, vrátane Švajčiarska, Grécka, Talianska a Rumunska. Z Berlína Tibor Macák, RTVS.